máme takisto okolo takmer do tisícky rôznych receptov, a kde sú zastúpené dve základné suroviny, kyslá kapusta a zemiaky. Nový podcast televízie JOJ o našej minulosti. JOJ History. Vo všetkých podcastových aplikáciách. Pekný deň, moje meno je Jana Šebeňová a pozdravujem vás z podcastu 24. Onedlho uplynú už 2 roky, odkedy sa Ukrajina bráni ruskej invázii vo svojej krajine. Pomôcť môže každý podľa vlastných síl a možností a umelci sa rozhodli pomôcť tak, ako to vedia najlepšie, svojim umením. V Kyjeve zorganizovali hudobný festival, na ktorý prišli zahrať, aby vyjadrili podporu našej susednej krajine. Jedným z nich bol aj môj dnešný host, multiinstrumentalista, spevák, DJ, producent Pišta Královič, ktorého poznáme ako Fulcruma. Pišta, vítaj a ďakujem, že si prijal pozvanie. Ďakujem za pozvanie, ahoj. Ísť do Kyjeva v časoch vojny je veľmi veľké a silné gesto a aj veľmi odvážne. Zaujíma ma o tom úplne všetko, ale chcela by som začať tým, že nám povieš také svoje prvé dojmy. Keď skončila tvoja show, dohral si a si to bolo také plné emócií, čo si vtedy cítil? Tak moja live show vyzerá tak trošku energickejšie, čo bolo trošku zvláštne, hlavne kvôli tomu, že sme vlastne vyšli z toho krytu, kde sme sa skrývali pred nejakou možným nejakým útokom dronovým. Takže mi to prišlo trošku také akože zvláštne, že vlastne sa tam teraz ide deť nejaká akože party, ale čo ma prekvapilo je, že tí ľudia sú nielen že na to zvyknutí, ale vyslovene, že toto aj očakávali, že sa tam snažia baviť a nejak nemyslieť na to, že vlastne žijú celkom v nebezpečenstve. Takže moje dojmy boli také zmiešané, ale bolo to veľmi fajn. A aký to bol vlastne festival? Viem, že tam išli slovenskí umelci, ale bolo to asi také medzinárodnejšie? No, organizovala to spoločne Pohoda s takou organizáciou tam, ktorá sa volá Music Save Ukraine. A myslím, že neboli sme jediní, že s kým tak oni spolupracujú. Oni vlastne takisto sa snažia ponúkať ukrajinských umelcov von na festivály cez leto a tak, ktorí vlastne potom nejak akože nesú nejaké posolstvo. A bolo to celé akože skrátené, každý sme mali nejaký skrátený čas, ale hlavným ako keby takým bodom toho bolo, že sa tam zbierali peniažky pre rehabilitačné centrum v Kyjeve, pre ľudí postihnutých vojnou. A hlavne, no a bol to taký akože signál nejak aj od nás zo Slovenska, a teda hlavne asi Mišo Kaščák na tom najviac popracoval, že vlastne držíme s nimi, pretože vlastne niektorí ľudia, ktorí pracujú tam, sa už s Pohodou poznajú dlhšie roky, tak myslím, že to bol hej, spolupráca, áno. A vlastne boli tam Slováci, Ukrajinci a Michal Kocap z Českej republiky, hej? Áno, tak je to. A ako si sa tam ocitol, ty zavolali ťa, alebo iniciatíva vyšla z tvojej strany? No, Michal Kaščák mi zavolal a musím sa priznať, že som nepovedal áno hneď, lebo som sa trošku bál, oprímne, že musel som si dosť asi prečítať, že ako to tam vlastne chodí. Vedel som samozrejme, že sa tam dejú veci, ktoré nie úplne by som chcel zažívať, ale nevedel som, že do akej miery to ovplyvňuje takéto úplne každodenné žitie v meste. Ale nakoniec som sa rozhodol, že do toho pôjdem, pretože musím povedať, že vlastne počas celej tej cesty sme sa tam cítili celkom viac menej dosť bezpečne. Tí ľudia presne vedeli, o čo ide a nevystavovali z nás žiadnemu ani náhodne nejaké nebezpečie, čiže videl som, že to bolo akože relatívne OK, ale nebolo mi všetko jedno, samozrejme. Asi prvý taký moment bol, keď sme sedeli ešte v buse, asi tak dve hodiny pred Kyjevom, a nainštalovali sme si vlastne aplikáciu, ktorá alarmuje všetkých tých obyvateľov. Že vás má upozorniť. Áno, ale to sa deje ešte veľmi dlho pred tým útokom. Tam sa to vlastne deje hneď, ako vzlietne nejaké lietadlo na nejaké hranici alebo čo, tak hneď už vtedy každému človeku vlastne pípa tá aplikácia. A to prvé pípanie, ten alarm z tej aplikácie bol taký, že ostal celý bus v
tichu, že sme vlastne boli takí v šoku trošku z toho. Ale vlastne potom sme ich zažili viackrát, tie alarmy, a už oni majú na to pripravené miesta, kde sa skrýť a tak. Ako neviem, prišlo mi to viac také, že bezpečné. No bezpečné je to relatívne samozrejme, ale no, oni sú na to, je to hrozné povedať, ale sú na to tak trochu zvyknutí už tí ľudia. A absolvovali ste nejakú prípravu predtým, než ste tam išli, že čo robiť, keď vám to pípne, alebo tam sa to už na mieste riešilo? Dostali sme taký dlhý mail, čo robiť a čo si so sebou zobrať a ako sa správať a tak. Čiže bol tam nejaký brief, ale myslím si, že u nás to bolo viac menej trochu iné, lebo sme väčšinu času vlastne trávili buď v hoteli alebo na nejakých miestach, kde už sa vedelo, že nejaký kryt je, a tento samozrejme klub, kde sme hrali, ten klub Atlas, tak ten má tiež akože veľké priestory pod celým vlastne tým komplexom, takže tam asi neboli nejaké vyžadované nejaké špeciálne inštrukcie na prežitie. Hovoril si, že vám to prvýkrát zapípalo v buse. Cestovali ste teda autobusom z Bratislavy až do Kyjeva? Áno, áno. Bola to taká dlhšia cesta, musím povedať, jedna z mojich najdlhších, že bolo to asi okolo 20 hodín. Ale tak tým, že sme sa poznali väčšina v autobuse, tak to vyzeralo trošku ako školský zájazd, čiže iba sa také skupinky rozprávali a tak ďalej. Vás bolo veľa, asi ste mali aj techniku, nie? Hej, ste všetko viezli? Áno, áno, mali sme nejakú techniku, ale v podstate myslím, že snažili sme sa to, teda aspoň Pohoda sa to snažila zorganizovať tak, aby čo najmenej techniky sme museli brať so sebou, lebo tam je to trošku problém aj na hraniciach. A nejaké veci sme si požičiavali, takže všetci išli na taký lightový mod. A museli ste mať nejaké špeciálne povolenia, keď ste tam takto išli, celý autobus plus technika? Myslím si, že áno, do toho úplne nevidím, ale mne sa zdá, že niečo nejaké, myslím, že mali sme nejaké povolenie, ale vraj je to, že celkom diskutabilné, že s tými hranicami niekedy proste... Na koho natrafíš. Áno, áno, hej. Áno. Ale my sme to mali viac menej v pohode cestou tam. Cestou späť to bolo trošku drsnejšie, ale v pohode. A koľko dní ste tam boli? Boli sme tam vlastne iba ako keby jeden celý deň. Prišli sme tam večer. Prespali sme v hoteli Ukrajina, ktorý mal že výhľad na celý Majdan a veľmi zaujímavé miesto. A potom vlastne na ďalší deň sme si ešte trošku pozreli Kyjev. A od už nejakej 12. už boli nejaké zvukové skúšky, takže vlastne potom celý deň sme strávili už v tom komplexe, v tom klube Atlas. A odchádzalo sa potom na druhý deň ráno a ešte nás zobrali domáci na takú prehliadku Boroďanky, čo vlastne bolo jedno prvé z malých miest, ktoré bolo napadnuté Rusmi. Čiže to bolo ešte taký dosť veľmi zvláštny zážitok, smiešaný, a na druhej strane že vidieť tie zbombardované domy, ale na druhej strane tí ľudia tam boli, zase tam boli takí zomknutí a akože, áno, áno, že to v nás zanechalo taký iný dojem, že to nebolo také patetické proste, že teraz nás to bombarduje a život končí, ale že naozaj to tam celé budujú odznova a dávajú dokupy veci. Bolo to akože veľmi, celý tento akože zážitok môj bol veľmi taký akože zmiešaný, ale v podstate pozitívne. A tie útoky sú na Ukrajine veľmi, veľmi časté a tie sirény, vlastne, ktoré ich ohlasujú, a potom sa ľudia idú skryť do tých protiraketových krytov. Ja robím aj zahraničné spravodajstvo, takže my to máme že na dennodenne. A Kyjev sa tomu nevyhýba, aj keď možno to tam nie je úplne každý deň, ale býva to tam často. Ty si hovoril, že pred vystúpením si bol v kryte, to bolo preventívne, ano. Či akurát boli sirény? Boli sirény. Boli sme akurát v tom backstage, keď každému to začalo pípať, tak oni vedia, že tam je nejaké minimálne 3 minúty, ak je tam nejaká najrychlejšia balistická raketa, ináč tie dróny im to celkom aj trvá. Takže mali sme vlastne 3 minúty, ale to je, ono to vyzerá, že to je málo, ale to je dosť času, aby všetci sa presunuli dole. Takže presunuli sme sa dole a myslím, že nakoniec ten poplach, nakoniec je vlastne neletelo nič, myslím, na Kyjev priamo, ak si pamätám dobre. Ale samozrejme, tá prevencia tam bola. Takže, neviem, boli sme tam asi pol hodinu. Tam sa vlastne vtedy vyhodnocuje, či ten poplach bol akože opravnený, opodstatnený, áno. A
keď už vlastne je úplne jasné, že nehrozí žiadne nebezpečenstvo a že nič neletí, nič nie v vzdušnom priestore, tak vlastne to ešte oznámí zase tá aplikácia a vtedy sme vedeli, že pokračujeme ďalej. Lebo už keď sme vlastne boli v tom kryte, tak už celá tá akcia bola viac menej ohrozená. Tuším, že v nejakej trištvrtine sa to celé stalo, čiže akože tú úlohu splnila určite. Mm-hmm. Ale museli ste to prerušiť. Áno, áno, že... bolo to prerušené. Vlastne bolo všetko tým pádom skrátené a my sme ani nevedeli, ako dlho tam budeme. Čiže ani ja som nevedel, že či ešte vôbec odohrám, ale nakoniec sa to podarilo. A napriek tomuto, aká tam bola atmosféra, keď to tam celé prebiehalo, tí ľudia, koľko, kde to teda bolo to v tom klube? Atlas. Atlas? Mm-hmm. Koľko ľudí tam mohlo prísť? Fú, to neviem úplne odhadnúť, ale ono sa to tak, ono je to teraz také zvláštne, že vlastne v každom meste, typujem v Ukrajine, je teraz tá večierka, neviem sa, ako to poviem. Mm-hmm. Zákaz vychádzania. Áno, zákaz vychádzania, áno. Okay. Čiže do 12. vlastne už nesmie byť nikto vonku a keď sa to náhodou stane, tak je to dosť problém. A tým pádom všetky bary, kluby a tak ďalej, ktoré... fungovali v nejakom normálnom režime predtým, tak fungujú do 10. Uh-huh. A do 11. vlastne snažia sa to všetko sprátať a potom aj ešte hodinu na to, aby tí ľudia, ktorí tam pracujú, ešte stihli prísť domov. Čiže vy ste museli o 10. končiť ten festival? Áno, o 10. sa to muselo končiť a začalo to vlastne aj celkom skoro, aj nejakými diskusiami, neviem, niekedy o 4. tuším, ak sa nemýlim. A v tomto to bolo... že zvláštne pre nás, lebo tak my sme zvyknutí asi hrávať trošku neskôr, v neskorších hodinách, ale zjavne aj tí ľudia boli na to zvyknutí, že vlastne oni sú v takom móde, že sa bavia už odoskôr z posledné 2 roky. Žiaľ, že to musia stihnúť. Hej, že to musia stihnúť. A neviem asi odhadnúť, že koľko ľudí tam bolo, ale najviac sa ich samozrejme nazbieralo úplne ku koncu. A neviem vôbec odhadnúť. Ale bolo to také už skoro plné, že som bol celkom prekvapený. A no, výborné, výborné. Akože nálada tam bola fakt super, že som na takú krátku dobu úplne zabudol, že kde som a čo sa deje. Bolo to iné ako všetky tvoje doterajšie vystúpenie? No, samozrejme. Tak ako, nikdy som, hej, určite. Tak akože už potom, jak som zabudol vlastne, že čo sa všetko deje, tak videl som, že tí ľudia sa bavia. A to je asi pre mňa najpodstatnejšie. A v tom to bolo asi určite podobné. Ale zase potom, keď to skončilo, som si uvedomil, že teraz sa to celé musí zbaliť a ľudia musia utekať domov. Mm. Tak to bol trošku iný už zážitok. A ty máš na svojich vystúpeniach vždy aj takú uchvatnú svetelnú show. Dalo sa to aj v tomto klube predviesť? Bol na to priestor? Bol na to priestor. Ja som, vlastne my sme tam boli spolu dvaja, aj s mojim kamarátom Jozefom Čabom, ktorý mi pripravoval tú celú audiovizuálnu show na svetla a tak ďalej. A vlastne hneď, ako sme dostali pozvanie od Miša, tak sme zisťovali, že čo v tom klube je a je to samozrejme moderný, veľký klub, je tam že hrozne veľa svetiel, ale je tam veľká LED stena vzadu, takže sme brali so sebou úplne všetko, čo máme a vlastne mali sme nejakú predprípravu na tých svetla a všetko fungovalo, takže hej, viac menej to bola taká krátka síce, ale plnohodnotná audiovizuálna šovka, ktorú robím aj tuto na Slovensku. A ako si sa pripravoval v zmysle, že ako si vyberal pesničky a možno tie efekty, že či si do toho chcel aj zakomponovať nejaké posolstvo pre Ukrajincov? No je to, ja som práve rozmýšľal, rozmýšľal som nad tým. Samozrejme, môj pôvodný ten slot mal byť 40 minút, takže som musel niečo vyhodiť. Ale to samozrejme aj to vlastne nevyšlo, lebo nakoniec som hral tuším nejakých 25. Ale hej, chcel som do toho tiež vložiť nejaké posolstvo, len ja som práve rozmýšľal nad tým, že vlastne už len ten fakt, že sme tam prišli z inej krajiny a hlavne z krajiny, o ktorej oni už žiaľ vedeli kvôli výrokom nášho premiéra. To bolo tak tesne predtým, že? Áno, bolo to tesne predtým a hovorili nám to úplne taký náhodne okolo idúci v nejakom, niekde, keď sme boli na večeri. A pýtali sa nás, že či vôbec my Ukrajincov nemáme radi a nevedeli sme prečo a potom nám povedali kvôli tomu výroku, tak to bolo veľmi zaujímavé. A vlastne som si uvedomil na tom mieste, že jak som si skrátil niektoré pesničky, tak tá práve niekde, kde som chcel niečo povedať a má nejaké posolstvo, som musel vyhodiť. Ale v podstate to asi ani nie je potrebné, že oni sú si vedomi toho každý deň a myslím si, že sú celkom...
majú dosť správ o tom, že čo sa deje. A myslím, že niektorí ľudia len potrebujú na chvíľku od toho vypnúť. A od toho myslím si, že aj kultúra viac menej je. Aj že sa vôbec deje u nich, že na chvíľku uniknú z tej reality, že sa to tam proste premáva každý deň alebo každý druhý, to je jedno. A že žijú v takom napätí. Čiže nemal som nejaké špeciálne posolstvo, bola to fakt iba taká klasická moja show. Už len to, že ste tam, bolo asi posolstvo. Hej. A ty si veľmi známy už aj v zahraničí a je to tak aj na Ukrajine? Máš tam už takú nejakú svoju fanúšikovskú základňu alebo ako ťa tam prijali tí návštevníci? Tak nemyslím si, že úplne v Kyjeve ma pozná nejak veľa ľudí, že to asi fakt iba zopár a to iba kvôli tej spolupráci, ktorú som mal s ukrajinským umelcom Ivanom Dornom. Ale organizátori ma ale poznali, čo som bol dosť prekvapený, pretože som hral dosť veľa na takých tých showcase festivaloch. To sú tie festivaly, kde chodia väčšinou všelijakí agenti. A... Pre takých začínajúcich umelcov? A je to skôr ani nie začínajúcich, ale to sú festivaly, na ktorých sa vlastne ukazujú. Je tam akože nejaké výberové, nie že konanie, ale vlastne prihlasujú sa tam rôzne kapely a rôzne zoskupenia. Z rôznych krajín. Áno, z rôznych krajín. A potom vlastne tie vystúpenia sú aj pre samozrejme ľudí, ktorí si zaplatia lístok na taký festival, ale je to hlavne pre rôznych scoutov, agentov, potom bookerov všelijakých festivalov. Čiže tam sa vlastne vyberajú všelijaké acty, ktoré na ďalší rok potom hrajú na festivaloch. A títo ľudia z Kyjeva, tam chodia nám veľmi veľa týchto festivalov. Tam vlastne sa stretávajú spolu aj s našimi ľuďmi, ktorí od našich festivalov chodia na pozerať, že aké acty buknúť. Tak, že vraj už ma videli na nejakom takomto festivale a dokonca niektoré, že ma nestihli, ale že meno si pamätajú a hrozne to chceli vidieť naživo, takže no aspoň potešil na to. A počas toho festivalu, alebo bolo tam teda aj veľa ukrajinských umelcov, stihol si pozrieť aj nejaké vystúpenia predtým, než prišiel ten poplach a tieto veci? No práve ani nestihol, lebo ja som... ja mám takú veľmi zvláštnu storku medzi tým, že mne sa podarilo tak nejak na pol dňa stratiť pas. A mne sa práve že stalo, že vôbec nestrácam veci. Čiže ja som medzi tým prešiel celú tú cestu, kde sme boli deň predtým na večeri a všade som sa bol pýtať, že či sa nenašiel. A nakoniec sa našiel, bol len zapadnutý v mojej izbe, takže našťastie nie som až taký nezodpovedný. Ale nevidel som vlastne kvôli tomu veľmi veľa z toho programu, lebo som vlastne... Čiže ty si ten festival strávil hľadaním pasu. Viac menej, áno. A keď som prišiel, tak prišiel rovno ten poplach. Išiel som dole a hneď potom sa išlo hrať. Čiže no, až tak veľa som toho nevidel. A vnímaš nejako ukrajinských umelcov, že je to pre teba nejaké inšpiratívne alebo vieš si predstaviť aj spoluprácu s nimi? Určite. Tak akože jednu spoluprácu už za sebou s ukrajinskými umelcami mám a to bola viac menej náhoda. Ani to nebolo nejaké cieľené, bolo to ešte dávno pred vojnou, čiže tam nebola žiadna taká... Message. Hej, message. Áno, presne. A bolo to počas covidu, čo je že tiež zvláštne. Aj ten klip sme točili tak, že každý vo svojom meste iba. A no, ukrajinskú scénu vnímam už dlhšie, samozrejme, a je to tiež veľká krajina, takže niečo sa tam musí nájsť. A je tam toho, že naozaj veľa, oni sú veľmi muzikálni. A myslím si, že aj na festivaloch celkom ešte pred vojnou dávno začali hrávať niektoré ukrajinské telesa. Neviem, Aliona bola, tuším, jedna z prvých, ktorá hrala, a myslím, že dokonca... Aj stále hráva, áno, stále hráva na festivaloch a je taká, že je úplne aktívna a sa vlastne tak nejak venuje aj svojim fanúšikom, aj ľuďom, že ten message je tam naozaj silný. Čiže hej, scéna je tam podľa mňa zdravá, veľká. A tí ľudia, bežní ľudia v uliciach, si hovoril, že ste boli aj na večeri, aj nejaký čas ste mali na Kyjev, aké to boli nejaké rozhovory s nimi, ako vás prijali? Ako vás tam vnímali, okrem teda tých výrokov, hej, ktoré riešili? No jasné, tak boli veľmi radi. Tak určite je to pre nich prekvapenie, keď sa tam objaví niekto z inej krajiny, lebo nie je to úplne destinácia, ktorú teraz momentálne asi... Že sú takí izolovaní. Áno, sú trošku izolovaní, že cítiť to. Ale tak boli veľmi milí tí ľudia.
vlastne na tej večeri sme boli vlastne, to bola iba taká uzavretá spoločnosť a potom sme sa išli ešte pozrieť kúsok vedľa, tam bol nejaký práve dokonca koncert tam bol v tom priestore, taký maličký a tiež to bolo také celé v podzemí a tí ľudia tam boli veľmi milí a všetci sa bavili. Neviem, asi je to, myslím si, že ich to tak aj akože... Že sú v tom tak spolu a musí asi, si áno. Nájsť nejaký ten čas aj na relax. Áno, presne tak. Že ono to znie tak zvláštne, že počas takejto, ale to sa podľa mňa vôbec nedá, že určite ľudia nebudú sedieť teraz doma a čakať, kedy príde nejaký date. Hlavne, keď je to 2 roky. Áno, presne tak. Čiže akože ten život tam bol na tých uliciach do tej 10. A samozrejme mali tam, neviem, prešli sme ešte okolo toho námestia, ktoré som zabudol, ako sa volalo, tam boli všetky tie vystavené tie tanky, ktoré boli proste nejak zničené ukrajinskou armádou, tak pri tom sa tiež fotilo celkom veľa ľudí. A, ale akože ten, samozrejme po tej 10. 11. je to už viac menej ako keby také mesto duchov, hej, úplne. Mm-hmm. A tak ale na to sme videli už iba z okien hotela. No ty si veľmi známy teda aj v zahraničí, možno nie teda ako hovoríš na tej Ukrajine, ale ja som počula tvoj podcast z roku 2018 a ty si to možno ani nepamätáš, ale ty si tam hovoril, že tvojim cieľom je preraziť v zahraničí. No odtedy ťa hrávali v Británii, čo je asi veľká vec preraziť v takej krajine s tak silnou hudobnou tradíciou. Hrávajú ťa svetovo uznávaní DJ vo svojich setoch, si na rôznych európskych festivaloch, takže táto meta sa ti asi podarila. Ako to ty vnímaš? Že... Myslím si, že to je zatiaľ ešte iba také občasné, že ešte som si našiel takú krajinu, tak hrať, že v Európe je to, by som musel mať asi trošku iný fanbase, aby sa to dalo proste, že musí to začať asi v nejakej konkrétnej krajine, nejak častejšie, ale tak som vďačný za každé hraničko mimo. Je to super, že vlastne sa to dá vôbec stať je to. Ale tak je toho pomenej. Ešte snažím sa teraz také celkom veľké aj zmeny robím. Čiže nemôžem povedať, že som prerazil, ale no, snažím sa ďalej. A veľmi som vďačný samozrejme, že môžem hrať aj tu, aj v Čechách, aj tak. To sú asi vlastne moje najviac, také najväčšie pole pôsobnosti, ale keď sa podarí hocičo mimo, tak... Ja som v jednom článku ťa označili, že to bolo nejak, že náš najsľubnejší hudobný export. Tak to je také veľmi pekné pomenovanie. No akože je to pre mňa zázrak, že spievam v angličtine a môžem hrať vôbec na Slovensku, lebo a že ma to vlastne živí a môžem sa ďalej snažiť to nejak posunúť inde ešte. Lebo čo si pamätám, odkedy nejak vnímam hudbu, tak tu až tak veľa takýchto projektov nebolo, že väčšinou v tej slovenčine je to samozrejme bližšie tým ľuďom a úplne tomu rozumiem. Takže možno aj preto je to pre niektorých, že to má asi najväčší potenciál do zahraničia, ale mne to príde veľmi nekonzistentné a ja tomu úplne nechápem, že to má stále fanúšikov, ale tak asi... Ich to baví. A ty si vlastne aj už pred niekoľkými rokmi podpísal zmluvu so zahraničným vydavateľstvom. To ti asi tiež nejak otvára cesty na hranie alebo nahrávanie v zahraničí? Nahranie v zahraničí ani veľmi nie, ale bolo to určite pre mňa taká sonda do toho, ako to funguje vo väčších vydavateľstvách v iných krajinách, lebo musím povedať, že momentálne ani neviem, že či vôbec takéto vydavateľstvo na Slovensku ešte je, lebo myslím si, že aj posledné, ktoré bolo, lebo konkrétne práve Universal, v ktorom som bol podpísaný, už nemá office na Slovensku, ak sa nemýlim, tam sa diali také veľké zmeny. Čiže bolo to také zaujímavé vidieť to, že na všetko sú tam vlastne nejakí ľudia, proste majú nejakú svoju odnož, ktoré rieši publishing, čo som vôbec nevedel, čo je. A čo je publishing? Publishing je vlastne, to sú ľudia, ktorí majú na starosti to, že nejaký song niekto chce do reklamy, alebo ten song sa niekde potom distribuuje do nejakých iných proste médií, alebo hociakej uputavky, alebo a tak ďalej. Že je používaný niekde. Áno, používanie na synchronizácia sa to volá, tuším. A potom tam boli ľudia, ktorí mali na starosti, ja neviem, nejaké streamy, iba vyslovene, že internetové a tak ďalej. A riešila sa tam proste nejaká stratégia a tak. To u nás veľmi asi nie je, lebo samozrejme každý to robí tak viac menej
na kolene, až by som povedal. Alebo skôr ten spôsob toho je, že jeden človek robí oveľa viac týchto funkcií naraz. Mm-hmm. Že ty si bol zvyknutý, že si to všetko manažuješ sám a áno, zrazu tam bol tak. Na všetko jeden človek. Hej, bolo to v tomto také akože zvláštne. A teraz už v tom vydavateľstve končím. Vlastne aj celý ten ofis v Rakúsku už sa trošku mení, že sa tam trochu robia zmeny, čiže teraz si budem hľadať asi nové vydavateľstvo. Ale bola to super skúsenosť. Určite mi to veľmi pomohlo. Myslím, že aj to, že som sa dostal na niektoré také práve tie showcase festivaly, kde sa normálne nedá dostať bez nejakého väčšieho vydavateľstva a bez managementu je tiež veľké plus, lebo vlastne som sa dozvedel, že oni ani nejednajú s umelcami, ktorí nemajú nejaký management a vydavateľstvo. Hej. Čiže v tomto je to, no. Aj možno taký môj plán ďalej, že nájsť si všetky tieto veci. Ešte. No prezradíme, že ty si náš bývalý kolega. Ano. Ty si pracoval v TV Joj ako grafik, alebo nejaké uputavky si robil? Hej, ako, viac menej ako grafik. V podstate som mal začať iba ako dizajner takých tých statických návrhov na rozanimovanie a postupom času som sa učil za jazdy aj animovať, takže hej, robil som to tuším 3 roky, ak sa nemýlim. Hrozne veľa som sa naučil a samozrejme hrozne veľa z toho, z tých vecí, ktoré som tu vlastne robil každý deň, používam dodnes a používam to na svoje klipy a videá a tak ďalej. Čiže hej, na Juk mám veľmi dobré spomienky a bol to aj super tým a hlavne celé to naše oddelenie bolo tak dosť popredkávané hudbou, že veľmi veľa z nás boli nejakí producenti alebo máme, alebo niečo spoločné s hudbou sme mali a som to vlastne aj spoznal ľudí, s ktorými som potom aj hrával. Čiže, hej, myslím si, že Jojka tu vychováva dosť takú aj celkom hej, silnú takú generáciu. Časť, hej, presne. Ja som čítala, že ty si s Jimmym P. aj áno. Býval, on je tiež náš bývalý kolega, už teda sa naplno venuje hudbe. A ako to bolo, keď ste takí dvaja kreatívni umelci spolu nažívali, že ste sa aj nejako navzájom ovplyvňovali, inšpirovali, alebo skôr si taký, že radšej sám? Jediný plán, ktorý nám nikdy nevyšiel, je urobiť spolu nejakú skladbu. To bolo veľmi zvláštne. Napriek tomu, že sme spolu bývali. A to sa mi vlastne potom stalo, ja som potom býval s iným producentom a to bolo úplne to isté, že prvú skladbu, ktorú sme spravili, bola až keď sa odsťahoval. Ale ten strašne ma, ako keby mi pomáhal ten iba ten fakt, že on bol vedľa v izbe a som počul, že na niečom robí. Tak som mal vlastne takú väčšiu motiváciu, že sme sa tak navzájom doplňali a toto bolo veľmi fajn. A trošku mi to chýba, sa musím priznať. A Jimmy bol hlavne taký aj celkom, že je pracant, že on sa proste fakt zavrel do tej izby a robil, až kým to nemal hotové. Ja taký zase nie som asi úplne. A bolo to fajn, veľmi, veľmi dobré, zaujímavé obdobie. A Jimmy teraz vlastne odišiel do Indie. Čiže on stále vlastne ťahá tú čiaru za svojím snom. To sa mi veľmi páči, že to tak vlastne tomu obetoval úplne všetko. Tak nech sa mu darí, no uvidíme. Hej, držme mu palce. No a mňa zaujalo aj ešte tvoje také mládi, že ty si začínal v kostole, v zbore. Neviem, či si hral alebo spieval, ale že teraz to v tej tvorbe tak není úplne počuť nejaký gospel. Aj máš pocit, no, že ťa to aj nejako ovplyvnilo, alebo ako sa na toto obdobie pozeraš tak nejak spätne? No, ovplyvnilo to značne, lebo neviem vôbec, že či by som mal niečo s hudbou spoločné, lebo na gitaru som začal hrať iba kvôli bratovi viac menej, že nejak ma to chytilo, keď som mal 12 alebo tak, ale to, že som sa vlastne dostal potom do tej kostolnej kapely, že som tam vlastne každý týždeň minimálne raz vstal na podiu ako tínedžer, tak určite to malo nejaký vplyv na mňa, že ako vystupovať pred ľuďmi, neviem, lebo nemám pocit, že som nejaký úplný extrovert. Hudobne, žánrovo asi už to na mňa asi až taký vplyv nemá, ale možno áno, že vlastne stále nejak viem oceniť nejaký dobrý songwriting, že je to, že mám stále ten prvý ako keby ten vlastne ten prvý aspekt pesničky, keď počúvam, tak hľadám, že či je to chytľavé a to možno, že nejak pramení z toho, že vlastne aká hudba sa tam hrala, ale bol to super zážitok, akože ja som aj vlastne samozrejme už
trošku ináč asi rozmýšľam o svete, ako v tom rozmýšľal vtedy a tak ďalej. Ale tá... aj som nad tým rozmýšľal, že koľko vlastne šancí majú dnešní tínežeri, aby hrali takto niekde, že verejne a tak často, že či existujú vôbec takéto kluby, že kde sa vôbec dá hrať v takom veku, a mám pocit, že moc toho asi tak nie je, čiže... Ono je to asi, hej, že veľká škola v tom veku, keď určite musí ten tínedžer pracovať s tou trémou a s tým vystupovaním pred ľuďmi, že tam to sa tam veľa naučí. Áno. A akí interpreti ťa ovplyvňovali v tvojej mladosti? No, asi toho bolo veľmi veľa, že nemal som nikdy nejaký taký žáner, ku ktorému som inklinoval bližšie. Vždy ma bavilo viac vecí až z popu, až po úplný underground. Ale myslím si, že dosť silný vplyv malo na mňa MTVčko, keď som bol menší, lebo to bolo ešte vtedy také, že myslím si, že to vnímali všetci, aj moji spolužiaci, že tam vlastne ani sa nerozdeľovali, že čo je pop a čo je underground, lebo tam proste bol nejaký kurátor a všetci vlastne tie pesničky sme poznali, že sme sa o nich bavili. Že tam to išlo do radu. Hej, presne. No to bolo akože veľmi zaujímavé obdobie. No a potom už myslím, jak som vlastne odišiel alebo začal hrávať hudbu, tak všeobecne, tak určite to boli ľudia, medzi ktorými som sa stále nejak ocitol. A čoraz viac ma začali baviť také tie veľmi okrajové žánre, ktoré na Slovensku vlastne možno nikto vtedy ani nepoznal, alebo poznal iba málo ľudí. No je to, a už v neposlednej rade je to samozrejme internet, a tam to hľadanie novej hudby je pre mňa veľmi, je to stále zážitok, lebo proste na... To je taká bezodná studňa. Extrémne. To sa dá, že fakt do nekonečna, ale čo ma baví viac je ešte, že mám pocit, že stále sú nejakí ľudia, ktorí to robia podobne a často narazíme na rovnaké veci. Čiže je to taká nekonečná štreka. Hľadanie inšpirácie. Hej, presne. A ty si sa nazval Fulcrum, čo dá sa to preložiť asi aj ako nejaký oporný bod, ale je to hlavne označenie na to pre stíhačky. Áno. Je za tým to nejaká metafora, alebo prečo si si to zvolil? Je za tým, no, je za tým metafora, že som vlastne celý môj detský vek, do takých tých 12, som sa veľmi zaujímal o lietadla a vôbec o takú tú vojenskú techniku, ale hlavne teda lietadla úplne. A skladal som také modely a ešte môj otcom dakedy mal takú reštičku a pivaren s bratom a tam chodili práve takíto dôstojníci z tej leteckej školy v Košiciach. Mm-hmm. Takže z toho som bol úplne hotový, keď som sa sem tam s nimi o tom rozprával. A myslel som si, že ja som bol akože od malička presvedčený, že to je, čo chcem robiť, že chcem dizajnovať nejaké lietadla a chcel som ísť na takú školu a tak ďalej, alebo som ešte na to príliš mladý a tak ďalej. To mi asi ostalo, že vlastne stále ma to veľmi baví, aj to tak trošku nejak okrajovo sledujem, ale ten moment si pamätám, keď môj brat donesol elektrickú gitaru domov, tak to bolo, že zo dňa na deň, kedy vlastne som na to úplne zabudol, na všetky tie modely, a začal som sa venovať, že iba hudbe. Čiže, hej, je to taká moja minulosť, ešte veľmi, veľmi dávna. Gitara vystriedala lietadlo. Áno, presne, hej, tak. Vtedy si už zostal pri hudbe. Áno, áno. A toto je ešte taká podsta tomu, keď no, si dal toto meno. Hej. Áno, áno, ale sledujem to stále, akože je to veľmi zaujímavé. A je to pre mňa, asi najzaujímavejšie na tom je to, že to vlastne, že to človeku vyzerá to lietadlo pekné, aj keď nemá vôbec žiadnu spojitosť, to nemá s nejakou estetikou, že je to vyslovene správené, len aby to bolo, ja neviem, rýchle, alebo neviem, funkčné. Že hej, že to je, áno, presne, že je tam funkcia, ale je to pritom krásny predmet a je to krásny dizajn a v podstate to ovplyvňuje aj svetový dizajn dosť často, takže je to taká veľmi zaujímavá, taký zaujímavé hobby. To no podľa toho, ako o tom rozprávaš, to ešte úplne neprešlo. Nie, určite nie. Tam je. A ty si hrával aj s kapelou Numery. Mm-hmm. To je ešte nejako aktuálne, či už nefunguje? Teraz momentálne máme takú pauzičku. Je to hlavne kvôli mne asi, že momentálne nemám veľmi nápady na nové songy pre kapelu, ale vôbec to nevylučujem, že sa to zase obnovíme nejako. Takže momentálne je to v takom hiatuse. A teraz si naplno Fulcrum, či máš ešte nejaké iné projekty? Áno, hej, teraz som naplno Fulcrum.
už rozmýšľam, že čo ďalej a vyrábam si veci hore dole, čiže hej, úplne ma to zamestnáva. A aké máš na tento rok plány? Už sa ti aj niečo črta? Nejaké hrania, festivály, alebo chceš vydávať niečo nové? Chcem vydávať niečo nové. Ešte vlastne uzavriem takéto svoje vydávanie tých singlov do nejakého EPčka teraz a potom sa mi už nakúpilo viac songov, ktoré postupne budem asi ponúkať vydavateľom alebo nejakým distribútorom, čiže budem vlastne teraz je taká pre mňa zase taká zaujímavá výhybka, že buď to budem riešiť nejak sám a budem sám v zmysle toho, že nebudem mať za sebou nejaký veľký label, čiže celú tú akože budem si vymýšľať, že čo ďalej budem robiť, alebo to nejaký z tých labelov, ktoré by som chcel veľmi že ponúknem spoluprácu a uvidíme, že podľa toho, že čo sa udeje. Ale každopádne, v podstate to pre ľudí absolútne nič neznamená, lebo mám urobené, že veľa hudby, aj mám veľa nápadov, aj klipy už vlastne spravené nejaké. Čiže bude to pre mňa iba taká, že buď alebo, ale obidve budú super. A pozerajú ľudia v dnešnej dobe ešte klipy? Nepozerajú. Presne, presne tak. Nepozerám ich ani ja, priznám sa. A je to také nejaké tvoje tvorivé vyžitie v tom? No je to pre mňa také zvláštne, že neviem vlastne, kde mám teraz tú svoju celú etapu svojho života, keď som vlastne si zakladal na niečom vizuálnom, že kde to mám úplne cieliť, lebo nie som úplne ten človek, ktorý robí krátke videá trikrát za týždeň, ale robil som vlastne jedno, na ktoré som robil dlhšie, čiže je to pre mňa taká dosť zmena a videl som to už dlhšie, že sa to deje, aj že sa to bude diať a že tie sociálne siete sa tak nastavili, že každý si našiel vlastne taký nejaký iný svoj formát, ale na druhej strane musím povedať, že už teraz vidím, že zmeny, že tak ako niektorí skracujú tie videá a druhý naťahujú, tak zase sa to tak trošku otáča a tie sociálne siete, ktoré doteraz propagovali krátke videá, už sa to naťahuje na dlhšie videá, čiže myslím si, že môže vzniknúť zase nejaký nový formát, kedy ľudia to budú trošku viac sledovať, lebo myslím si, že pre ľudí to nie je problém, že vyslovene nechcú pozerať videá, ale už ani sa k tomu nedostanú, že im to ani vlastne ten feed nejak neponúkne. Čiže to vizuálno k umeniu hudobnému podľa mňa nezmizne, ani len sa zase pretransformuje do nejakého iného formátu a teraz momentálne sme v takom limbe, že nevieme, kde to pôjde a na ktorú sieť to pôjde najviac, ale určite to bude fungovať naďalej. A ty si tú tvoju vizuálnu stránku asi nejako doplňaš na tých svojich vystúpeniach, nie? Že tam je to veľmi výrazné. Určite, no keď je to, že audiovizuálna show, tak áno, že je tam proste, buď to premietame na takú nejakú poloprihľadnú vec, alebo je tam nejaká LED stena, alebo tak, tak hej, že tam vlastne asi je celkom dosť, ako sa realizovať, lebo som tam samozrejme sám, takže je to trošku ťažšie, keď tam nemám žiadne pomôcky vizuálne, aj pre mňa, že nie som nejaký super extrovertný, vystupujúci dobre človek. A hej, no, akože myslím si, že určite jedna z obrovských výhod toho, že ako to funguje s Fulcrumom, je to, že vlastne viem robiť tie vizuály a že mám nejakú akože predstavu o tom, ako by to malo vyzerať. Ale na druhej strane je to niekedy aj trošku kliatba, že si naložím fakt, že veľa. Sa musíš sústrediť aj. Hej, a hlavne tá príprava a hlavne tá, myslím, že aj tá vizuálna príprava je tiež taká, že ťažšia, ale našťastie aspoň na tie svetla už mám toho Jožka a robí to veľmi super. Myslím, že jeden z najlepších vôbec na Slovensku, takže aspoň z tejto časti je to, že dúfam, že sa bude toto postupne naberať, že ten môj tým sa bude rozrastať. Píšta, držíme veľmi palce. Ďakujem pekne. Ďakujeme, že si prišiel, že si sa s nami podelil o tie dojmy z Kyjeva a o to všetko, čo ste tam zažili. Nebolo to jednoduché a bolo to veľmi odvážne a budeme ti držať palce aj, aby si viac hrával v tom zahraničí, ale aj tu doma, nech ťa môžeme chodiť pozerať. Ďakujem krásne za pozvanie.